Viete, my najviac peniazí ušetríme na tom, keď nepustíme Andreja Danka na žiadne ministerstvo. My už máme s ním bohaté skúsenosti z toho SNS. Dvaja ministri sedeli za nástenkový tender. Pán Danko, keď mal pod sebou ministerstvo školstva, okamžite sa išlo rozkrádať 600 miliónov eurofondy, veda výskum. Fico mu odvolal ministra, povytieral s ním dlášku ako s nejakou handrou a okamžite pokračoval pán Danko ďalej, kauza dobytkár, keď rozkradali zase potom jeho priatelia, jeho najbližší priateľ, pán Kvietik, keď rozkradali PPAčku. Čiže ja by som tieto veci vôbec nepúšťal von, len ten pán Danko má jediný bod programu. Boris Kollár, Igor Matovič, Richard Sulík. Ja neviem, to je obsesia, to je proste už nejaká choroba. My na rozdiel od SNS máme svoj program, náš jediný bod programu nie je odstranenie Andreja Danka alebo Roberta Fica. My máme sociálny program veľmi silno pripravený. Ja viem, že to je obrovská závisť, že ste tak malý chlapec, že ste len paródia na politika a proste len dokážete chrliť Sýriu a už sa tešíte, kedy chytíte zase nejaké ministerstvo a budete ho môcť rozkrádať ako s Kvietikom. My si to veľmi dobre pamätáme, čo ste zač, pán Danko. Veľmi dobre si to pamätáme. A vy máte len jedno šťastie, že vás ten pán Kvietik nenatrel, lebo vy ste tu na dnes nesedeli. Vy ste sedeli v base.